Vítajte u dnešného videa, kde si odsimulujeme zápas Bayern Mníchov versus PSG. Veľmi zaujímavých zápasov, ale myslím si, že toto bude jeden z najzaujímavejších. Ďalší zápas, čo sa hrá 4.11. tuším sa hrá, že Liverpool a Real Madrid, čože tiež veľmi zaujímavý zápas. My si ideme radšej. Co tu hymna Ligy majstrov sa skončila a my sa ideme pozrieť na súpisky tímov. Áno, viem, je to FC25 a súpisky nebudú úplne najlepšie, ale tí najdôležitejší hráči, fakt topovka by mala byť celkom dobre urobená. A to je súpiska PSG. PSG hrá na 4-3-3. Kapitán bude Marquinhos. A na pravom krídle je Ousmane Dembele, víťaz zlatej lopty za tento rok. A súpiska Bayernu Mníchov, kapitán bude Manuel Neuer. A toto vidíme súpisku Bayernu. A už o malú chvíľku sa tento zápas začne. Tu vidíme Marquinhosa, Achraf Hakimi, Ousmane Dembele a offside. To nebol Dembele. Žltá karta. Neviem, čo sa teraz stalo. Dobre. Kingsley Coman. Hej! Coman leží na zemi. No, tak tento zápas bude vyzerať. Červená karta! Hneď na začiatku zápasu dostávajú Marquinhos. A dve na strane PSG! A výborný zákrok Manuela Neuera. Ešte dorážka, bude penálta. Tak aj hráči Bayernu Mníchov dostanú kartu. A aj penálta. Škaredý faul. Ousmane Dembele stavia na penálte a tým PSG môže v 10 získať vedenie. Čo sa deje? Ousmane Dembele využíva svoju penáltu a PSG vyhráva 1-0. Tento gól bude pre Parížanov extrémne dôležitý. Ousmane Dembele si bez problémov. Joshua Kimmich. Nahrávka, gól! 1-1 Harry Kane. A to nevadí, prešiel teraz cestičku. Ale dal vyrovnávajúci gól na 1-1. Na štadióne PSG. Tu sa môžeme na to ešte raz pozrieť. Krásna nahrávka, krásny gól. Nádherný gól. Dembele. A teraz Neuer musel. Kane. Kaneová rana! Čo to nepremenil? Ja som to už videl v bráne. To bolo čestné. A po polčase stav stretnutia nerozhodný 1-1. Poďme striedať. Dier so žltou nechceme riskovať červené karty. Nie. Teraz obrovitánska šanca. Harry Kane! Gól! 2-1 otočené! Harry Kaneová ikonická oslava. A hráči Bayernu môžu oslavovať. Aj fanúšici, pokiaľ tam nejakí na zápase sú. Obrovitánska šanca. Aj využité to. Nie. Vitinha. Dobrý zákrok Manuela Neuera.
Sané. Jeho strela! Nebezpečná. A ideme striedať. Aj PSG strieda. Barcola ide dole. Striedame aj my. Musiala ide dole. Dneska sa mi moc... A ide namiesto neho Thomas Müller. Nadstavenie sú 2 minúty. Nadstavenie. Výborný záchod Manuela Neuera, vyrovnané! Marco Asensio vyrovnáva stav zápasu! Neuveriteľné! Čo sa to stalo? Obrovská chyba obrany Bayernu Mníchov! A Páriž si z dnešného zápasu s obrovskou šancou odniesli. A zápas sa skončil remízou. Toto je neuveriteľné. Pokiaľ sa ti toto video páčilo, nezabudni dať like a odber. A dúfam, že sa vidíme u ďalšieho videu. Zatiaľ čus.